Elektromobilita je pohonom budúcnosti. Či počkaj, to bolo úplne iné video. Kamaráti, vítajte na slovenských športových Volkswagen R-Days. Dňoch s tým najvýkonnejším a najzábavnejším, čo si pre nás automobilka z Wolfsburgu pripravila a čo ľuďom vie naservírovať. Dnes to ale nie je o objemoch kufra a o nízkych spotrebách. Je to o praskajúcich výfukoch, o dymiacich brzdách a o zodratých pneumatikách. Kamaráti, Volkswagen Tiguan R, Volkswagen Arteon R, Bonifácko tam natoč, tam sa čistí Volkswagen Golf Variant R a čistiť sa ešte len bude Golf R. Kamaráti, vitajte v pekle. A ja musím povedať, že mne s Bonifáckom sa tu sakramentsky páči. Pozdraviť maminu a doma. U mňa doma, všetkých u mňa doma. Prvým z R-kových modelov, a vy to už vidíte za mnou aj na grafike, ktorú vám Bonifácko nakreslil, je Tiguan R. Asi najrodinnejší R-kový model. A prečo stojím na tomto povrchu? Pretože to je jediné auto, s ktorým si reálne trúfnete ísť do terénu. Spomedzi všetkých, ktoré dnes na našom videu uvidíte. 2.0 TSI, 4Motion, 320 koní a táto špecifikácia panuje vo všetkých kapotách, ktoré budeme dnes vidieť na videu. Bonifácko, ideme na uzavretý úsek cesty. Približne 10 km pred nami, žiadne pravidlá, žiadne rýchlostné obmedzenia, takže chod dozadu a zapni si všetky tri pásy, prosím ťa. Bože, dobrý. Kámo. Ježiš. Ja som do lakary, si sa lakol. Bonifácko, chápeš toto? Takto má vyzerať rodinné SUV? Toto je rodinné SUV na drogách, ty vole. 130 po lesnej ceste. To prdele. Tak teraz som sa naozaj skoro posral. Mám brucho niekde v zadku. V sedadle. Samozrejme myslím. Yes, dobre, tu sa bojím, nevidím. To je pes, to je krava. A toto bol vrchol celé cesty. Yes. Tak toto áno. Máš to natočené? Jasné. Zopiť. Poviem úprimne, na Tiguane som túto trať prechádzal prvýkrát a ešte aj dolu kopcom. Ale to, čo dokáže toto auto položené vysoko nad zemou, to je naozaj nadpozemské. Áno, vtípek ste pochopili. Aj keď pri zrýchlení z 0 na 100 za 4,9 sekundy už končí každá sranda. Alebo začína. R-kový Tiguan sme dali ďalšej posádke a teraz je na čase vyskúšať to najzábavnejšie z ponuky, aspoň tak si to zatiaľ myslím. R-kový Golf. Kým nám ho umijú, dáme malý chill a potom s Bonifáckom prídeme o nervy. No, čo Viktorko, gumy si mi zohrial? Gumy, len jednu som zohrieval. V krátkej prestávke sa opäť presúvame na ten uzavretý úsek trate. Toto je inak prvý Golf, ktorý dokáže driftovať takým spôsobom, že má na to ešte aj vlastný režim. Okrem toho je tu v porovnaní s inými modelmi R aj režim Nordschleife, ale ten sa asi neodvážim zapnúť, keďže ideme na trať, ktorá nie je uzavretá z boku, predsa len nejaká kravka tam môže prísť, takže radšej ten klasický race. Bonifácko, toto mi natoč. Thank you.
To je morda. Ty vole. Vidíš to predradenie? Podradenie? Moje slova mi uchádzajú. Točíš stále? Aha. Bonifácko mi povedal, že zapíš ten special note, ten na trate, že žijeme len raz, toto sa nemusí opakovať a ten zvuk z tých akrapovičov, to je niečo úplne iné. Mal ich aj ten Tiguan, ale to je fakt neporovnateľné. Oh! Tyto zvuky, to je úplne jak doporná. Tá presnosť podvozku, kamo, to je extrém. Kam zatočím, tam ide, bez odvrávania, bez náklonov, proste ide. Toto auto, to je mašina pre chlapov, ktorí majú kule z ocele. Toto auto je to najerkovejšie erko, ktoré môžete dostať. Je to definitívne cítiť absolútny zážitok. Akože, ako som mal črevá v zadku, tak tu mám srdce v krku. Doslova. Ukáž znova tú ruku. Ukáž dejmo. Toto nie je Parkinson, toto je rýchlosť. Kamo, ja si na chvíľku asi zastavím. Ty tak. Si podľa mňa len veľa papal na raňajky. Najrýchlejší spomedzi modelov R. Toto auto zvládne stovku za 4,7 sekundy, kým ostatné za 4,9. Niektoré jazdné dojmy si musíte nechať uležať, kým ste o nich schopní hovoriť. A Golf R je presne ten prípad. Toto auto rozhodne nie je pre rovinkárov, pretože vy sa síce nebudete nudiť, ale Golf áno. Na horskej ceste som sa dostal na hranice svojich možností, ale auto by zvládlo ešte viac. A možno aj ja, keby som ho mal v rukách už viac namemorované. No nič, teraz si naozaj potrebujem oddychnúť. Takže priatelia, Dejvovi som dal teraz kameru do ruky, lebo jeho žalúdok už vyzeral trošku ako stavebná miešačka. Čiže ja teraz presadám rovno zo zadných sedadiel tohto hot hatchu do ďalšieho hot hatchu, do hot kombi Golf R variant. Jediný rozdiel je teraz, že má väčší zadok a nemá akrapovič výfuky. Tie majú na tejto celej akcii iba Golf R a Tiguan R. Golf variant R má takisto drift mode, má takisto special mode s mapkou Nürburgringu, to znamená, že vieme presne, kam to patrí na okruh, na Slovakia ring, jak stvorené. Poďme na to. Takže, priatelia, Golf variant R. Dávam si special mode, z hora si ešte musím samozrejme dať, aby som vedel. ESC Sport, výborne. Program Launch Control aktívny, ideme na to. To je z 0 na 150, že takto. Inak cítiť, že toto auto už dneska má čo to odriftované, lebo tie pneumatiky nelepia zrovna úplne najlepšie, ale ono to zatiaľ stačí. Toto sa mi nepáčilo teraz, tieto kamienky v tejto zakrute. Videl si to? Aha. Není o nič menej jak člen, kámo. Akože priznám sa, že jazdiť rýchlo je super, ale jazdiť rýchlo po takejto kvázi horskej ceste 180 není zase to úplne najkomfortnejšie, čo si viete v tomto aute predstaviť. Akože úprimne si myslím, že ak by sa na strednej škole alebo vysokej škole vyučoval predmet trakcia, tak toto auto by sa muselo používať ako učebná pomôcka. To je niečo neuveriteľné! Toto bol inak taký skok, keby si chcel na to vedieť. Hej, vedel som. Ja som sa nechystal, ale tak to vyšlo. Ale kokos, ako ukážka toho, čo toto auto dokáže, to úplne stačí! More! 150 zase. Tak toto už áno. Kde sú tie kravy, Dejvo? Kde sú tie kravy? Už budú tu. Už budú? Už končíme.
No, počúvaj, neviem, či si to uvedomuješ, že ti to poviem normálne teraz do ksichtu na pol zapolu. Ty si dal, tuším, okolo 9 kilometrovú trať si dal za 4 minúty a 8, toľko má tento záznam. Chápeš to? Necháme teraz chvíľku vychladiť brzdy, je turbo, dobre? Ty vychlaď hlavne, ja sa idem vychladiť. Bonifácko si vyskúšal varianta, pretože oboch spája jedna zásadná črta. Majú veľký zadok. No, a teraz bez srandy. Variant aj všetky ostatné R-kové modely sú vybavené systémom Air Performance na vektorovanie krútiaceho momentu. To znamená, že prejazd zákrutami je ešte ostrejší a presnejší. Najviac krútiaceho momentu ide vždy na to koleso, ktoré má najväčšiu prílnavosť. A je to cítiť. No, dobre, po tejto jazde na uzavretej... Čo to vlastne bolo? Lesná cesta? Alebo ja by som to nazval. Je to proste lesná cesta, nie? Taká nejaká spevnená lesná skratka. A je to super, lebo je to kvázi nový povrch, je tam taká asfaltka, je to kvalitné. Podľa mňa to není ani nejak staré, lebo proste nie je to rozbité, je to fakt kus kvalitnej cesty. Tak nie len Dave dneska tu natočí volantom, ale ja mu do toho trošku fušujem. A za mňa, no jednoznačne, tieto Golfy R sú proste najväčšie bomby. Akože Tiguan R je to auto, ktoré by som si vedel predstaviť ja z hľadiska mojich potrieb, dve deti, jedna žena a tak ďalej. Čiže to je to auto, ktoré potrebujem. Ono zase aj Golf nie je akože zlý, ale tak proste tiež sme si už doma zvykli trošku na ten SUVčkový trend. Ale tento Golf R akože naozaj až prekvapivo dobrý, lebo tu je dobré asi povedať, že ja som mal vlastný Renault Megane RS trojkový, mal som Ford Focus STčkový 250 koňový kombík s manuálnou prevodovkou, to bola 2013 roky, doby 14. No ale to, čo sa deje, túto sme úplne na novej dimenzii, toto je proste o level ďalej sme sa posunuli v rámci rýchlych kombíkov a za mňa dávam akože fakt tomuto autu jednotku s hviezdičkou, akože môže byť. No, hasiči nám už pripravili trať, takže je na čase skúsiť driftovať. Super. Takže šupneme si drift mod, ten už je to nastavený po Miškovi Karpatovi. A ešte sa pozrieme, či máme vypnuté to. Miestečko máme vypnuté. Dobre, poďme na to. Prekvapivo dobre, za mňa úplne akože dosť dobre. Na to, že to je elektronicky vyriešené a vlastne posielané na to, tak úplne že super. Hovorím, že ja vzadu, ak som ťa točil, ako 13-ka na koncerte Justina Biebera. Úplne zrušenie. Na záver auto, ktoré je kategóriou samo o sebe. Auto pre ľudí, ktorí už majú tie modely R odžité a možno v strednom veku si povedia, že deti už mám vyrastené, peňazí mám dosť a moja letná vila v Chorvátsku potrebuje navštíviť v podstate každý víkend. No tak zoberieme Arteona R Shooting Brake v piatok večer, bomby bez hľadu na pokuty do Chorvátska, no a pekne v nedeľu naspäť. Toto auto má objem kufra 565 litrov. Ale to asi nie je to, čo vás pri tomto modeli trápi. Už
tradičných 2.0 TSI, už tradičných 320 koní a už tradičný pohon všetkých kolíc 4Motion, ale toto auto je extrémne komfortné aj v tom najprísnejšom režime race vďaka svojmu dlhému rázvoru. No a zrýchlenie na stovku 4,9 sekundy. Ako to vyzerá? Takto! Arteon má rovnakých 320 koní. Zrýchlenie na stovku za 4,9 sekundy, aj keď je číslami veľmi podobný všetkým ostatným, predsa je iný. Po Volkswagene si povedali, že to, že budete ostro jazdiť, ešte neznamená, že máte dostať menej komfortu. A tak spravili kompromis, ktorý vás ladne a komfortne zarazí do sedadla. Dejvo, z dnešných R-kových modelov, ktorý na tebe zanechal najväčší dojem? Jednoznačne Golf R, kámo. Akože to auto, oko hurikánu, najviac jazdných režimov, všetko brutálne. Tabulkové inak majú rovnaké zrýchlenia, neviem, či si všimol. Áno. Arteon R, proste limuzína pre manažérov, dokonale na šupovanie po diaľnici, inak aj po okreskách. Tiguan R, ktorý tu práve teraz nie je, rodinné auto, proste deti vyložíš doma, uspíš ich a večer ideš na cesty. Brutál. No ak sa vám toto video páčilo, tak nám dajte jeden like, jeden odber a vidíme sa, ako už viete, pri ďalšom videu. Tak vám treba. A ukážem ešte gate, kde máš po poslednej rýchlovke z druhej strany. Neukážem, to je hnedá.